Je 10. maj, na rade sú správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s predsedom rakúskeho parlamentu Wolfgangom Sobotkom. Rakúsko je dôležitým partnerom Srbska v rôznych oblastiach a doménou je hospodárska spolupráca, ktorá sa naďalej posilňuje a zveľaďuje, povedal Vučić. Podľa jeho slov, naša krajina si veľmi cení podporu Rakúska na ceste Srbska k členstvu v Európskej únii, ako aj podporu pri udržiavaní mieru a stability v regióne Západného Balkánu. Obaja spolubesedníci sa zhodli, že parlamentná spolupráca je veľmi dôležitá pre bilaterálny vzťah Srbska a Rakúska a návšteva predsedu Sobotku je veľkým impulzom na upevňovanie väzieb medzi týmito krajinami. Od 3. do 9. mája po tragických udalostiach v základnej škole v Belehrade bolo v Srbsku evidovaných 218 prípadov šikanovania alebo znepokojujúceho správania na školách a na sociálnych sieťach. Kvôli tomu bolo zatknutých 35 osôb, proti ktorým sú vznesené trestné oznámenia. Vláda na podnet prezidenta krajiny sformuje pracovnú skupinu, ktorá v priebehu mesiaca definuje opatrenia, ktoré budú súčasťou novely zákona o ochrane detí na internete. Jedným z ustanovení bude aj obmedzenie prístupu k určitému obsahu. V niektorých európskych krajinách majú žiaci zakázané používanie mobilných telefónov a internetu v školách a uvažuje sa o tom, že sa takýto zákaz uplatní aj v Srbsku. Od pondelka sú vo všetkých základných školách v celom Srbsku prítomní školskí policajti, ktorí dbajú na bezpečnosť v škole a obchádzajú všetky priestory v škole aj na školskom dvore. Boli sme sa pozrieť, ako situáciu s policajtmi v škole vnímajú v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka. To sú jednoducho súľadí s tou akciou vyhlásením predsedu štátu, že každá škola dostane policajtov, oni sú tu, od začiatku prvej hodiny v jednej smene do konca poslednej hodiny. Druhej smene znamená od rána od 7:30 do 7 hodiny, 8 hodiny večer. Stále sú tu s nami, žiaci sú oduševnení s nimi, učitelia taktiež, aj myslíme si, že to vplýva na bezpečnosť školy, aj keď je ich úloha taká, aby oni tu boli s nami, aby sa prechádzali, aby žiaci videli, aby rodičia videli, aby učitelia videli. Znamená jednoducho, nič sa nejako radikálne nezmenilo v nejakom bezpečnostnom ohľade, ale sme šťastní, teší nás, že sú tu. Ako dnes zverejnil prezident Aleksandar Vučić v súvislosti s vyhlásenou akciou odovzdávania nelegálnych zbraní na polícii, a to bez nesenia akýchkoľvek negatívnych následkov, dodnes bolo odovzdaných vyše 3000 krátkych aj dlhých zbraní, niekoľko 10 000 nábojov rôzneho kalibru, ako aj explozívny materiál. Vučić zhodnotil, že je to dobrá správa vzhľadom na to, že sa zmenšuje riziko, aby bol niekto zranený. Nelegálne zbrane je možné na polícii odovzdať bez následkov do 8. júna. Po tomto termíne bude nelegálna držba zbrane prísne trestaná. Lovecké zbrane podliehajú prísnym pravidlám zákona o zbraniach a munícii v Srbsku a je to jeden z najprísnejších zákonov v Európe, povedal správca poľovného revíru Stará Pazova Stevan Vranič. Je prísne regulovaný spôsob používania, nosenia a držania loveckej zbrane, ktorú každý lovec musí mať veľmi dobre uschovanú. Ako Vranič vysvetlil, lovecká zbraň musí byť uzamknutá v drevenej alebo kovovej skrini s dvoma priehradkami. Jedna je určená pre zbraň, druhá pre muníciu a táto skriňa sa musí nachádzať v dome v špeciálnom priestore, pričom kľúč od skrine je uložený na mieste, o ktorom vie iba majiteľ zbrojného preukazu. Každý, kto získal loveckú zbraň po roku 1998, podlieha povinnému školeniu v príslušnej agentúre a lovci musia absolvovať aj lovecké skúšky. Presné pravidlá zabraňujú akejkoľvek teoretickej možnosti, aby neprišlo k nešťastnej udalosti, ktorá na území Staropazovskej obce nebola zaznamenaná za posledných 20 rokov. V poľovníckom združení obce Stará Pazova je aktuálne zapísaných 380 členov a všetci dodržiavajú poľovnícku etiku.
Dom národného hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove je pod ochranou štátu ako kultúrna pamiatka. Odkedy dom existuje, až podnes prešiel viacerými rekonštrukciami a premenami. Nedávno pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spolkami schválil prostriedky vo výške 2,5 milióna dinárov na projekt, v rámci ktorého sa má uskutočniť posledná fáza rekonštrukcie tohto domu, v ktorom sa nachádza múzeum a ide o konzerváciu, reštauráciu a revitalizáciu domu. Ako povedal Milivoj Kovačevič z turistickej organizácie Stará Pazova, prostriedky budú usmernené na sanáciu fasády, v interiéri sa budú robiť podlahy, v pláne je aj sanácia určitých druhov nábytku a na dvore sa bude robiť tzv. Nivelácia. Dom bol v roku 2020 otvorený aj pre verejnosť ako múzeum a odvtedy sa tu urobilo množstvo práce. Stolárske práce, obklady, menila sa strecha, urobili sa nové elektrorozvody a do všetkých týchto prác bolo vložených 5 miliónov dinárov. Cieľom je, aby v Starej Pazove táto kultúrna pamiatka vynikla v plnej svojej kráse. Každý rok v čase od 8. do 15. mája sa zaznamenáva Týždeň Červeného kríža. Tohto roku Červený kríž Stará Pazova so sloganom Odaberi múdro, odmeri pamätno poukazuje najmä na prevenciu závislosti od internetu. Dnes sa na námestí Zorana Dindiča konala akcia, ktorej cieľom bolo rozšíriť tohtoročnú tému medzi čo najširšiu verejnosť. V rámci tohto týždňa sú pripravené aj ďalšie akcie, napríklad dobrovoľné darovanie krvi, ktoré bude na programe 14. mája v Nových Bánovciach. 11. mája si pripomíname Národný deň darcov krvi, kedy priestory Červeného kríža v Starej Pazove navštívia deti, ktoré získali ocenenie na súťaži Krv znamená život, povedala odborná spolupracovníčka Červeného kríža Jasna Petrovičová-Živkovičová. Dnes si pripomíname Svetový deň pohybom k zdraviu. Bol vyhlásený v roku 2002 Svetovou zdravotníckou organizáciou, pričom sa poukazuje na problém sedavého pohodlného spôsobu života a z toho vyplývajúceho vyššieho počtu chronických ochorení. Problémom v dnešnej dobe je aj nezdravá výživa a málo pohybu. My si pripomenieme zmysel tohto dňa motiváciou, aby ste častejšie a pravidelne vyšli aspoň na prechádzky po Starej Pazove. Kamaráti Vlasta Polievková a Jaroslav Brdka sa pravidelne zúčastňujú na tzv. Maratónskych prechádzkach, ktoré merajú niekoľko desiatok kilometrov a trvajú aj 10 hodín, a to v rámci Fruškohorského maratónu. Účastníci potrebujú len dobrú obuv, viac vrstiev oblečenia, občerstvenie v ruksaku a po dlhej prechádzke budú v cieli odmenení nielen výborným pocitom zo svojho výkonu, ale dostanú aj pečiatky za účasť. Tomto tu nám je kartička, kde ideme. Tu sa nám oznaky, čo všetko jesto, a tu nám je mapa Fruškej hore. A toto nám je kartička, keď završíme maratón, dostávame také pečiatky. Pečiatky, že sme boli v tých rokoch. Dá sa spočítať vy, koľko máte pečiatok? Ja 5. Am. 5 a vy? Ja mám 8. 8. Čo si myslíte tak všeobecne? Prečo je dobre zúčastňovať sa na takých akciách? V čom je to čaro? Príroda, za zdravie, pekne, dobre, za zdravie. Tá vzduch. Čistý. Trocha si vypojíte. Táčike, vypojíte si baterie, tam si naplníte. No každému odporúčame, nech stajde probovať také niečo aj bude vidieť. Vo štvrtok oblačno, bez slnka, no s možným slabším dažďom v popoludnejších a podvečerných hodinách. Vietor bude fúkať silnejšie z východnej strany a čo sa týka teplomera, od 11 do 16 stupňov, to je predpoveď meteorológov. Ešte zablahoželáme dámam s dvoma menami k aktuálnym meninám. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Viktória, zajtra Blažena. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.